Areál Panny Márie Lurdskej z roku 1967. Nemčinianske, Malé Lurdy, kopcovitý areál farského kostola je zo severnej aj z východnej strany obklopený lesom. Toto prostredie i jeho prírodná scenéria motivovali vtedy tu pôsobiaceho farára Štefana Ondrušku vybudovať v ňom areál s kamennou jaskyňou na počesť Lurdskej Panny Márie. Až po rozsiahlych zemných prácach vznikla možnosť vyhlbenia jaskyne do svahu. Zároveň bola vytvorená rozsiahla vodorovná plocha pred ňou. Jaskyňa z prírodného kameňa bola postavená v roku 1967. Po viac ako 50 rokoch bolo potrebné urobiť nemalé opravy stavebných častí. O ne sa sponzorsky postaral inžinier Pavol Čulík. Sochy Panny Márie a svätej Bernadety sú originály z lipového dreva, ktoré zreštaurovala akademická reštaurátorka Beáta Krasňanská. Počas mariánskej svätej omše, ktorá sa slávila v tomto areáli 25. septembra 2021, obnovenú jaskyňu požehnal miestny farár Jaroslav Ondráš.